Daniel Máčovský je himalajský sprievodca. Wow. Nie je ich veľa na Slovensku. No lebo sú všetci v Himalajách. Jeden jasný. Asi, nie? Dvaja, traja. A z čoho pramení toto, čo Zuzku úplne dostalo? Toto celé, čo vy vyžarujete? Trošku ma tu maskovali, aby som vás nejako zmiatol. Ja som si musel obuť takéto... Lebo teraz je vyzutý. Sprevádzam ľudí, viac menej sa jedná o duchovné púte a také nejaké sebapoznávacie pobyty k prameniu Gangy a na rôzne také kvázi sväté miesta Himalají, vlastne ako také silnou vibráciou, kde dochádza k určitým zmenám vnútorným, ktoré mnoho ľudí hľadá. Kedy je najbližšie? Funguje. Na tebe evidentne. Funguje to na tých ľudí, ktorých tam vozíš? Minule som sa pýtal jedného takého sadhua, ktorý tam býva niekde v jaskyni pod kameňom, že čím to je, že sa dostanem 4-krát do roka do takéhoto prostredia, akože proste, že tak, či mi to vôbec bolo umožnené. On hovorí, no žiješ touto filozofiou, žiješ touto vibráciou a chodíš sa načerpať, aby si potom mohol tam u vás v Európe šíriť. Ty si tam pomerne často a máš aj svoje ďalšie meno, ktoré pramení z toho, ktoré si dostal v Himalajach. Používaš ktoré častejšie? To svoje civilné? Alebo to, neviem, jogínske, môžem to takto nazvať? No, môžeme ho nazvať aj jogínske, je to vlastne duchovné meno, ktoré som dostal v jednom himalajskom ašrame, ktorý tam teraz pre mňa rekonštruujú. Ešte síce neviem, čo s tým potom budem robiť, ale... Ktorá firma? Tam som teda obdržal aj duchovné meno ako Svami Dayananda. To súvisí aj s tou farbou, ktorú tak trochu tu mám a pozerám, že dnes aj ten interiér trošku... prispôsobil farebne tomu celému, že ďakujem pekne, ďakujem. Tak dobre sa tu cítim. Takže prakticky každého záujemcu, ktorý má vôbec nejakú chuť navštíviť Indiu ako takú, ale teraz nie ako turista, alebo ako nejaký užívateľ si tej Indie, ale takú naturálnu, ozaj prírodnú, skutočnú Indiu s tým vším všudy, čo s tým súvisí, tak vlastne tam rád zoberiem, väčšinou sú také skupinky, také 9-12 člené, naposledy sme boli 19. Mňa zaujímajú ešte tri veci. Tvoj príbeh, lebo ten je naozaj neobyčajný. Príbeh v zmysle. Čo si robil predtým, kým si začal vodiť ľudí do Himalají? Ďakujem. Neviem, čím som si to zaslúžil, ale v tomto živote som bol vrcholový športovec, potom som bol farmár, potom som bol riaditeľ banky, potom som bol dosť úspešný podnikateľ, kde sme sa prakáde stretli na rôznych akciách, ale to som mal úplne iný imidž, to ma nespoznávali. Čiže to si mních, ktorý predal svoje Ferrari, lebo to mi veľmi pripomína presne tento príbeh. Presne toto som mu aj ja povedal, že ako keby to bola tá kniha. Trošku som zabudol aj do komunálnej politiky, aj do nejakých charitatívnych projektov a do také činnosti. Dobre, prosím. Až som sa dostal. Stalo sa čo, že? Prišli... Celé dávam stranou a idem duchovne. Prišli zdravotné problémy. Ono, aj tá farba vlasov a tá pokožka, ja som relatívne veľmi mladý človek a trošku mi teraz ošediveli v jednom čase. Na 25 už dobre. Tak o 2 týždne viacej, ale teda... Ja keď cítim sa na 17 dosť často. Ale teraz úplne vážne, pardon, že skáčem do reči, ale keď si odmyslíme tú hrivu a všetko... Čistá tvár. Skrátka, je tam úplne mladická tvár pod tým všetkým. Je to naozaj evidentne. Na teba. To evidentne je vidieť, že to funguje. Že človek, keď má dobrú harmóniu vo vnútri, že sa to prejavuje absolútne vo všetkom. To je základ. Keď to človek dosiahne na tých úrovniach, tak v jednom čase som zažil asi 4 operácie, potom som stratil čuch a ten sa mi potom počase vrátil. Ale ten bol takým momentom, kedy som si uvedomil, že ty čo chceš ešte vlastne. A začal som sa zaoberať takou trošku hlbšou podstatou toho celého, že asi to v tom podnikaní, asi to v tom úspechu ako takom a nejakej takej bežnej činnosti nenájdem. Je veľmi pravdepodobné, že ľudia, ktorí prídu do Indie, Nepalu, Pakistanu, to je jedno, pravdepodobne neprecitnú hneď k tej krajine. Ako to bolo v prípade tvojich detí? Tam tá sila je v tom, že veľmi rýchlo idú masky človeka dolu. A vlastne dcerka takto som ju upozorňoval 2 týždne dopredu, že čo to bude. A tak prišla do Indie a na letisku, ukážem, mám veľmi ráda, je to úžasné dievča, ale takto robila rukami tak emočne, že... Ja som v Indii. A hovorím, Sašenka, kľud, pôjdeme aj von na ulicu za chvíľku, vydrž chvíľočku a všetko príde. Okolo obeda hovorí, že fúha, že som rada, že som tu, ale nemyslela som si, že to bude takto ťažké. Po obede okolo 4. hovorí, keby som vedela, aké toto bude, v živote sem nejdem. A na večer si dobre poplakala, proste to úplne tak vnútorne nejako pritlačilo, hovorím, fú, dievča, daj to von, to je dobré. Keď sme sa vrátili z toho pobytu, mala asi rok doslova fóbiu zo všetkého, čo sa začínalo na I. Akékoľvek slovo, alebo niekde sme stretli sa s nejakým Indom, úplne až taká nejaká triaška vnútorná, no a prešli 2 roky. Aj Indovny to tiež tam patrilo. To nepozerala, tak ako áno, vlastne možno aj kvôli tomu. A po 2 rokoch sa ma pýta, či môže ísť znovu. A tak vnútorne pozerám, som veľmi rád, že ako poď, keď sa cítiš. A prišli sme do také svätej dedinky,
A tam pozerá, že tatínko, takéto niečo som v živote ešte nevidela, takéto krásne. Ako ja tu chcem zostať, ja tu chcem žiť. A pozerám na ňu, a čo tvoja škola? A ona sa teda veľmi cieľavedome učí, buduje tú svoju budúcnosť aj po takej tej vecnej stránke a vtedy použila také expresívum, no použijem, hovorí, srp na školu. A všetko toto je zaznamenané aj v knihe, ktorú si ty napísala, ktorú si čitatelia, diváci, ak budú chcieť niekde určite. Celý ten život som sa snažil zaznamenať takto, akože úsmevne, inšpiratívne so všetkým, aj som vám priniesol darček v podobe tejto knihy každému. Tak, ďakujem veľmi pekne. Aj s takým tým himalajským cestopisom, aj s určitým odkazom, ktorý tam je, a teda... Zuzka bude čítať určite. Ideme do Himalája. Ja všetky štyri prečítam, aj keď sú to tie isté. Tak, ďakujem veľmi pekne. Držím palce. Daniel Mačovský, náš druhý host.